Letadlo už boarduje, takže ideme tam, ideme na boarding a teším sa teda na LA. Konečne došli do LA a cesta bola 4,5 hodinky alebo tak ceca. Teraz idem zobrať náš batoh a musím sa pomaličky vydať na MHDčku. Tak skoro hodinu som čakal na autobus, ktorý neprišiel. Mali byť aspoň 2 spoje v tých časoch. Podľa Google Maps neprišiel ani jeden. Takže teraz čo mi jediné zostáva, idem sa pešo presunúť čo najďalej od letiska, lebo tu sú tie ceny prestrelené a keď myslím, že pôjdem 10 minút iba 10 minút ďalej, tak budem mať ten taxík za priateľnú cenu. LA bolo zatiaľ plné takých nezdarov, ale konečne vyriešené všetko. Idem sa už ubytovať na izbu. Čo sa vlastne stalo? No však najprv mi nedošiel autobus. To bol taký celkom prúser, lebo však asi nechcete úplne o polnoci alebo o jednej niekde v LA zostať vyseť. Tak som si musel zavolať taxík. Vlastne po taxíku som došiel na hotel. A akurát sa tu obzerám, že jak sa dostanem na druhé poschodie. No a čo sa stalo? Začal vlastne vymýšľať pán na recepcii, lebo došiel som po polnoci a začali vymýšľať, že vlastne že som neplatil za ten hotel a začali vymýšľať, že ja som vlastne za ten hotel že mi to nestrhlo peniaze a neviem čo, len ja keď si pozriem booking, tak mám to tam, že normálne je zaplatené a vlastne musel som mu ukázať potom z karty, akože ešte, že som to platil cez kartu, že som mu musel ukázať vlastne ten statement, alebo vlastne to, že mi to zobralo peniaze, bo začal vymýšľať, že tým, že som došiel po polnoci, že oni už nemajú tú izbu a že musím si zaplatiť novú. Tak po 15 minútach riešenia som to s ním kvázi vyhádal. Nechal som za sebou teda svoje veci v hoteli. Teraz by sme mali dať americký futbal, ten bude trvať nejaké cca 3 hodinky, potom by som chcel dať In-N-Out, vlastne taký Los Angeles najväčší chain, taký najznámejší na burgere a potom sa pôjdeme ubytovať na ďalší hotel. Teraz máme hodinku do zápasu, tak idem sa ešte prejsť do takého nákupného centra, čo tu je. Idem pozrieť, čo tam majú, jak to vyzerá. No z nejakého dôvodu tu v tomto nákupnom centre proste, že nič není. Akože ja som chcel vidieť hlavne JD, čo predávajú boty a športové potreby. To som našiel, to je otvorené, ale inak je to asi ešte len centrum vo výstavbe. Sme práve pred štadiónom a ideme donútra do štadióna. Ideme na ten fotbal, za mnou je vlastne štadión takto. Takže za nami je naše entry, máme entry 4 alebo entrance 4 hrajú New Orleans a LA Chargers, takže teším sa na to. Ešte si popravde budem musieť pozrieť rýchlo pravidlá. Tak už sme usadení na našich miestach a myslím si, že výhľad máme perfektný. Ja som si vyslovene to miesto vyberal, aby som čo najlepšie videl. Takže čakáme na výkop. Tak cez počas sme sa posunuli a dopozeráme to stále to z lepších miest, tak verím, že budú aj zábery lepšie. Máme po zápase, ja idem rýchlo do In-N-Outu, dúfam, že to tam nenaplní moc a potom sa musím ísť preubytovať na druhý hotel, takže zápas skončil 27-13 myslím pre Chargers. No, konečne sme sa dočkali, idem donútra do In-N-Outu. Verím, že jedlo bude vynikajúce, tak jak to predpokladám, ale počul som aj to, že je to overrated.
na aute, idem teraz po veci a idem sa presťahovať na druhé ubytko, takže no čaká ma tak určite hodinková cesta, pretože to LA je strašne veľké, akože ja mám vlastne, ono to bude asi aj na záberoch, ja keď som išiel v noci, keď som prilietal, tak to bolo, že nekonečné, že ja keď som to videl z lietadla, tak to bolo nekonečné, ale teraz sme za nejakých 5 minút cca na hoteli, na tom predošlom, takže idem stade zobrať veci a dúfam, že sa nejako MHDčko dostanem na ten druhý hotel, lebo to, čo sa mi stalo včera, že tá MHDčka vôbec neprišla, tak dúfam, že sa mi nestane dnes, lebo to by bol trošku väčší prúser, lebo som o dosť ďalej